sobotné popoludnie z diplomárených Piešťanov, kde sa všetko schyluje k úvodu záverečného duelu turnaja východoeurópskej basketbalovej ligy žien, v ktorom domáci tým Piešťanských Čeľk dnes víta na svojej palubovke bieloruský Smoky Minsk. Obaja súperi zatiaľ v tomto turnaji neporazenými týmami, takže to družstvo, ktoré dnes víťazí, bude celkom víťazom tohto turnaja. Poďme si predstaviť v úvode zostavy oboch celkov. Najskôr hostujúci bieloruský tým trénera Andreja Paliujevu a asistenta Ciaraja Svetnika s číslom 4, Ala Muravskaja 5, Ksenia Vabiševič 6, Karina Baldujeva 9, Katarína Rybalka 10, Rachel Terriot 11, Alexandra Savčenka 13, Hanna Lapo 15, Tatiana Jarmolič 16, Jevédia Stepanova 20, Kate James 21, Viktória Hasper a 44, Anastázia Suščik. Poďme k domácej zostave trenerského tandemu Martin Pospíšil, Richard Kuča 3, Ivana Jakubcová 5, Nikola Dudášová 7, Rebeka Mikulášiková 9, Lenka Bartáková 10, Barbora Kašparková 11, Martina Letková 13, Jenna Smith 23, Angelika Slamová 24, Vanessa Gajdošová 25, Kateřina Zónová a 33, Terezia Páleníková. Domáce basketbalisty vstúpili do úvodu tohto duelu veľmi slubne, keď zaznamenali 6 bodov, teraz kontruje hostujúca Rachel Terriot, ktorá zaznamenáva 3 bodíky, takže 6-3 aktuálne v Diplomat Aréne. Slamová z ťažkej pozície zo Stopčanku zvyšuje vedenie domácich na 8-3. Suščik Anastázia Suščik, príliš veľa voľného priestoru tam dievčatá nechali a Suščiková to dokonale využila. 8-5. Slánová. Smith. Slánová skúša to za 3 bodíky. A Barbora Kašparková sa k tej odrazenej lopte na nešťastie pre Čajky nedostala. Suščik. Okamžite pri nej sa objavila Teres Páleníková. Terriot. Ale Rachel Terriot takmer stratila loptu. Hanna Lapo, ale nemierila presne. Barča Kašparková. A faul hostujúcej Anastázie Suščik. Vôbec prvý faul v dnešnom stretnutí. Domáce striedajú. Barbora Kašparková mierí na striedačku. Miesto nej sa dostáva s číslom 11 na hraciu plochu Martina Letková. Takisto aj Nikola Dudášová, ktorá nahradila Lenku Bartákovú. Dudášová. Terezia Páleníková. A Tereska Páleníková dokonale teraz využila nedorozumenie dvojice brániacich hráčov súpera. Konkrétne Stepanovovej a Hanny Lapo. Terriot. Ale Rachel Terriot. Terriot za 2 bodíky, ale triafa len obrúč. Super ostane pri lopte, ako posledná sa aj dotkla Angelika Slamová. Suščiková bude rozohrávať. Terriot. Domáce basketbalistky dávať veľký pozor. Suščík. Tak nespadlo jej to tam a Jamesová nedoskočila loptu. Dudášová. Smithová, ale príliš uponáhľaná rozohrávka domáceho týmu, keď Dudášová v momente prihrávky nezaregistrovala, že Smithová sa na ňu ešte nedívá a na opačnej strane po prihrávke
Jenny Smith. Nechala loptu prejsť mimo hraciu bloku Teres Páleníková v domnení, že bola tečovaná. Faul aj na domácej strane. Číslo 11. Prvá osobná chyba Martiny Letkovej, ktorá okamžite ide na striedačku a miesto nej Martin Pospíšno vracia späť do hry. Barboru Kašpárkovú a takisto aj Lenku Partákovú. A nahradila Nikolu Dudášovú. Period. Ďalší faul. Barbora Kašpárková, je to tak. Druhý tímový faul od domáceho celku. Rečo Period a jej rozohrávka. Anastázia Suščík. Epi James. Ale Jamesová dokázala sa zbaviť brániacej Smithovej. Partáková. Slamová. Teres Páleníková. A Tereska pridáva ďalšie dva bodíky do tímových štatistík. Zvyšuje na 12-7. Tereska zaznamenala už svoj šiestý bod stretnutí. Suščíková Lapo. Stiepanava dostala sa k zakončeniu. Odpískaný faul. Hráčky súpera s číslom 16 Jevenia Stiepanava, kapitánka hostujúceho tímu, pustila v súboj o loptu s Lenkou Bartákovou nedovoleného zákroku a tak môžu navýšiť svoje vedenie domáce basketbalistky. Slamová. Jamesová nezaregistrovala, že za chrbtom má Jenu Smith. Tá pridáva ďalšie dva bodíky, má ich na svojom konte už 6, len dobrý blok teraz Jenny Smith. No tak, neviem, či to bol faul. A trestné hody pre hostujúcu Jeveniu Stiepanovú. Striedanie na domácej strane. Teres Páleníková odchádza, miesto nie sa vracia späť do hry. Nikola Dudášová. Stiepanovová koriguje na 14-9. Bartáková. Slamová. Dudášová. Slamová. Faul hostujúce hráčky číslom 16. Jevenie Stiepanovovej. Druhá osobná chyba tejto bieloruskej basketbalistky v stretnutí. Dudášová, Smith. Kašpárková na Bartákovú. Slamová. Kašpárková skúsila to za tri bodíky. Smith. A opäť v čistej pozícii. Domáca pivotka s číslom 13 nemierila presne. Period, výborne Bartáková, nedala priestor Rachel Periotovej. Domáce hráčky získavajú loptu na rozdiel od svojho včerajšieho súboja s lotyšským tímom Ondra Sirenovskaunas, keď v úvodnej polovici stretnutia lotyšky jasne dominovali, či už na útočnom, takisto aj na obranom doskoku. Smith čistým spôsobom zablokovaná Asperovou. Ale bola to veľmi podobná situácia ako na opačnej strane, po ktorej prišiel hvist rozhodkyne Ksenii Romaniuk. Asperová a ďalší odpískaný faul pre bieloruský tím. Dva trestné hody.
podaní Viktorie Asper s číslom 21, ktorá bola mimoriadne produktívna, predovšetkým v úvodnom súboji Smoky Minsk proti lotyšskému súperovi Hodtrans Sirenos Kaunas, ktorí bielorusky vyhrali v pomere 69-63. Asperovu to boli prvé dva body v dnešnom stretnutí, znížila na rozdiel 3 bodov, 14-11. Kašparková, Kudášová. Mierila presne, Teriotová získava loptu a Minsk môže ísť dopredu. Faul na prenikajúcu Jeveniu Stepanovovú. Dvoma osobnými chybami a poprvýkrát prichádza na palubovku s 25-kou Kateřina Zónová, ktorá vo včerajšom stretnutí v záverečnej štvrtine proti Hodtransu Sirenos zavelila spoločne s Barborou Kašparkovou k nevydanému obratu, keď Čajky prakticky po celý duel ťahali za kratší koniec a márne naháňali súpera vo vedení. Práve tieto dve basketbalistky pochopiteľne dokázali strenúť aj ostatné svoje spoluhráčky a skvelým obratom završili svoje ubojované včerajšie víťazstvo. Kašparková vypýtala si faul. Ocitla sa v súboji medzi dvojicou hráčok Smoky Minsk. Anila Po a Viktorie Asper. Ale Hasperová faulujúcou hráčkou. Sparková nepremenila ani jeden trestný hod. Period. Asper. Period. Stepanová. Period za 3 body a Period nemierila presne. Našťastie pre domáci tým. Bartáková, Zónová, Dudášová. Ale Nikola Dudášová pekne na Ivanu Jakubcovú. A Jakubcová si otvára strelecký účet v dnešnom stretnutí. Výborná spolupráca tejto dvojice. Jakubcová dostala dostatok priestoru aj vo včerajšom stretnutí a rozhodne možno povedať, že svojim výkonom Martina Pospíšila nesklamala, hoci jej bodový prínos nebol príliš vysoký, ale zdá sa, že zo stretnutia na stretnutie sa to táto mladúčka hráčka, ktorá si v tejto sezóne odkrúca premiéru nielen v rámci basketbalovej extraligy žien, ale aj v rámci európskych pohárových súťaží v drese Piešťanských Čajok. Ako sa ma avizovala v úvodnom rozhovore, tak chce nabrať čo najviac skúseností a herne sa rozvíjať. Palubovke, zostavu 16-13 rozohráva Minsk, konkrétne s Peťkou Ksenia Vabiševič, ktorá sa poprvýkrát ocitla na hracej ploche spoločne s ňou Kateřina Rybalka. Period. Stále Rachel Period, tesne bránená Lenkou Bartákovou. Hasper. Viktoria Hasper predsa len dokázala prekabátiť brániacu Ivanu Jakubcovú. Bartáková, Kudášová, Jakubcová, ale výborne, Iva Jakubcová dokázala zábojovať ešte o loptu
doskočila si tú odrazenú loptu, takže Čajky aj naďalej ostanú v útoku. Podaže ten úvodný strelecký pokus Ivy Jakubcovej nespadol. Na chvíľočku zapojila do hry aj Letková. Dudášová opäť neúspešne strieľa za 3 body. Terriotová. Čisté bránenie Lenky Bartákovej. Bartáková rýchlosne, dynamicky, veľmi dobre vybavenou hráčkou. Teda, že sa nepodarilo Dudášovej tú prihrávku zastaviť. Za 2 bodíky to skúšala hostujúca Hana Lapo, ale neúspešne. Dudášová, Letková si pýta loptu a ju dostáva. Pekne na Kateřinu Zónovú. Zónová sa neostýkala, skúsila to za 3 bodíky. Rybalka, Periot na Lapo, samozrejme na Kateřinu Hasper, respektíve Viktoriu Hasper. Prvá osobná chyba pre Ivanu Jakubcovú v stretnutí. Samozrejme po jej príchode na striedačku nabádal Kormidelník, však Martin Pospíšil, aby bola viac nekompromisná pri bránení hostujúcej Viktorie Hasper, ktorá poprvýkrát dostáva do vedenia bieloruský tým. Bartáková, Zónová, Smith, Zónová, Smith, ale tam narazila len na Viktóriu Hasper. Suščík, bieloruský tréner, veľmi rýchlo prestriedal svoje hráčky zo striedačky a vrátil späť pôvodnú petorku. Bartáková dokázala sa vyhnúť Suščíkovej. A faul na prenikajúcu Martinu Letkovú, po ktorom budú nasledovať 2 presné hody. Zápäti Andrej Vajule posiela na hraciu plochu s 20-tou Kate James. Mesto Dudášovej sa dostáva na palobolku s 33-tou Terezia Páleníková. Martina Letková medzi tým vyrovnáva prvým premeneným trestným hodom na 17-17. Zápätí opäť posúva do vedenia Čajky, hoci rozdielom jedného jediného bodu, Suščík. Ale Suščík, James, Suščík. Anastázia Suščík. Peťkou Xenia Vabiševič, Suščík za 3 body, neúspešne Teres Páleníková. Bartákovej strelecký pokus, ktorý ale bol prikrátky. V tomto momente sa nám končí úvodná štvrtina, ktorú zvíťazili domáce basketbalistky rozdielom jedného jediného bodu 18-17.
sa nám druhá štvrtina súboja tretieho hracieho dňa turnaja východoeurópskej basketbalovej ligy medzi týmami Cmoky Minsk a Piešťanskými Čajkami. Cmoky sa opäť ukrá vedenia zásluhou presného zásahu postihujúcej Kate Jamesovej. Teres Páleníková, Martina Letková, Lenka Bartáková. Bartáková perfektne využila priestor, ktorý sa pred ňou otvoril pod superovým košom. Opäť Minsk veľmi nedôsledne bránil tento priestor a rýchlo noha Bartáková to dokonale využila. Teraz ale chyba na domácej strane, keď príliš veľa voľného priestoru ponechali zakončujúcej Jamesovej. Tá sa prehnala popri Jenny Smith, zaznamenala svoje ďalšie dva body, navyše to bol kôš s faulom, takže bude nasledovať ešte jeden trestný hod. Znova zvyšuje vedenie Cmoky na rozdiel dvoch bodov. Bartáková, Teres Páleníková. A vynikajúca individuálna akcia v podaní Teresky Páleníkovej, ktorá, ako by si povedala, nevieš čo s loptou, daj kôš, nemala lepšie postavenú spoluhráčku, ktoré by mohla loptu posunúť. Teraz vynikajúco Ivana Jakubcová zapracovala, bola dostatočne dôrazná v súboji s hostujúcou Jamesovou, hoci vie neprospech. Hovoria rozhodne kilogramy a super sa tam dopustil technického priestupku, keď práve Jamesová bola tou hráčkou, ktorá v podkošovom priestore bola pridlho a to neušlo rozhodne pozornosti rozhodcovskej trojce. Zonová ale nerozumela si s Letkovou a tá už túto prihrávku nedokáže zastaviť. Škoda tejto stratené lopty domáceho tímu. Rybalka. Stále Kateřina Rybalka už v nábehu pod kôš. Loptu prenechala Suščikovej. Asper. A dva body Jamesovej, ktorá sa ocitla za chrbtom Ivany Jakubcovej. Navyše Jakubcová sa dopustila v tomto súboji aj nedovoleného zákroku, takže zaznamenáva druhú osobnú chybu v stretnutí. Jamesová môže pridať ešte jeden bonusový bod, čo sa ale nedarí. Skvelý obranný doskok podaní Ivy Jakubcovej. Teres Páleníková bola zastavená. Bartáková, Slámová, ale Angelina Slámová super, to si lepšie bráni pod košom, domáce to majú ťažšie, budú musieť strieľať z väčších vzdialeností a tam bol príliš prehustený priestor pod superovým košom. Suščík, stále Anastázia Suščík, ktorý je Hasper. Hey James, James. Ďalší faul Ivane Jakubcovej. Je to tak. Tretia osobná chyba Ivane Jakubcovej v stretnutí. Konte 10 bodov. Rozdiel v diplomadárene aktuálne hovorí Lustri prospekt Cmoky Minsk 22-25. Domáce hráčky sa trošku zasekli, pretože Cmoky zareagoval na tie podkošové body domácich hráčov a tie sa presadzujú čoraz ťažšie. Teraz strata lopty
po nepresnej prihrávke Terky Páleníkovej a jej nedorozumení s Martinou Letkovou. Rybalka za 3 bodíky, triafa Leno Bruč. Terezia Páleníková ťahá útočnú akciu domáceho týmu. Angie Slamová. Lopte sa opäť dostávajú hráčky bieloruského týmu Cmoky. Suščik. Jozku Vabiševiť, opäť Suščík. Jamesová zablokovaná domácimi basketbalistkami. Teres Páleníková. Paul hostujúcej Anastázie Suščík. Ona sa síce tvárila, že má obrovskú snahu vyhnúť sa prenikajúcej Páleníkovej, ale iba tak na oko. Druhá osobná chyba v stretnutí, Letková, Bartáková, Slamová, Martina Letková, Čajky opäť získavajú loptu a faul. Super, aj keď sa tam Viktória Hasper hnevá, že zasiala len loptu. V súboji s Martinou Letkovou mala výškovo prevahu, ale to jej nepomohlo. Aspoň nie podľa názoru rozhodcov, ktorí dali zapravdu domácej basketbalistke. Martina Letková zatiaľ stresných hodov 100% znižuje na rozdiel jediného bodu 24-25 a hostujúci kormidelník Andrej Vauľev si berie oddychový čas. Späť na hraciu plochu. Domácej petorky Kašpárková, Letková, Páleníková, Slamová a Bartáková. Súper s Rybalkou, Suščík, Teriot, Hasper a Lapo. Suščík. Súmer prišla loptu za slovo Slamovej. Ale Stázia Suščík, vynikajúco. Martina Letková, ktorej tlieska aj Martin pospíšil. Výborne teraz zapracovali domáce hráčky, vytvorili tlak na rozohrávku supera na útočnej polovici. Bartáková, Slamová, a Andy Slamová, dva bodíky, aj na svojom konci už 4, za 5 ďalšia stratená lopta. A Tereska Páleníková pridáva svoj 10. bod. Čajky odskakujú Minsku na rozdiel 3 bodov 28-25. Teriot. Stále Rachel Teriot, prečo len z tej dvojce. Hráčok na rozohrávke Teriotová je slabšou od Suščík. Stále Rachel Teriot, prišla je vypomôc. Je spoluhráčka Tereska Páleníková. Vybojovaná lopta zásluhou Lenky Bartákovej. Páleníková, Bartáková. Kašpárková, opäť Bartáková. Slamová.
Berriotová, Martáková, bude pri krátke. Klára Kašparková sa snažila k tej lopte ešte dostať, ale neúspešne. Rybalka, Suščík. Ale Anastázia Suščík, domáci ju naháňajú. A útočný faul odpískaný Anastázii Suščík, ktorá zasiahla do tváre Lenku Bartákovú. Fantastická defenzívna hra domácej rozohrávačky s číslom 9, ktorá v krátkom časovom rozostupe získala dvakrát po sebe loptu. Teraz striedaná Kateřinou Zonovou. A Lenka Bartáková opúšťa hraciu plochu za potlesku domácich divákov. Slámová. Kašparková. Pekný nábeh Tere Spáleníkovej. Lenková posunula Barbore Kašparkovej. Tá v ťažkej pozícii. Škoda, že jej to nespadlo. Ale treba ju pochváliť za ten odvážny nábeh okolo hostujúcej Jamesovej. Keď sa tam s ňou pretláčala, tak super má teraz problémy. Výborne, Kateřina Zónová, trochy odpískané hostujúcej Jamesovej, ktorá tam narazila na stenu menom Kateřina Zónová. Angie Slamová. Kašparková, Máleníková, Kašparková, a ani teraz to nespadlo, ale Katka Zónová výborne vybojovala loptu. Slámová, Pedenči, Slámová, Pedenči, je to tam za dva body, vynikajúco vyučetá, 30-25, period. Ale Rachel Period. James. A to bude s faulom Katky Zonovej. Dva trestné hody pre Effy Jamesovú. S 10 bodmi najlepšiu strelkyňu zatiaľ v drese bieloruského Cmoky Minsk. A navyše bude mať príležitosť práve teraz pridať ďalšie dva bodíky. Tým pripravené striedanie v domácem drese pôjde opäť späť na hraciu plochu s číslom 13 Jenna Smith, ktorá prestriedá Barboru Kašparkovú. Teres Páleníková predsa len dokázala prestrčiť loptu na Katku Zonovú. Slamová. Lepková, Slamová. Angie Slamová ešte zabojovala. Domáce hráčky predsa len ešte ostanú pri lopte, aj keď majú už len 2 sekundy na zakončenie. Sám veľmi zvedavý, či sa domácim basketbalistkám podarí vystreliť na kôš ešte v časovom limite. Letková to skúsila, ale neúspešne na Katku Zónovú. Super si ale všetko postrážil. Škoda, že sa Anke Slamovej nepodarilo tú loptu z rúk hostujúcej Rachel Terriot zastaviť. Opäť Terriot. Rybalka. 16. Stipanová. A tá sa ocitla mimo hracej plochy. Tam ju poslala Tereska Páleníková. Domáce basketbalistky v tej druhej polovici tejto časti hry výrazným spôsobom šliapli na plyn
predovšetkým v defenzíve a sú oveľa dôraznejšie a dôslednejšie pri bránení. Teraz Škoda stráti lopty, ktorú hostujúca Rachel Terriotová nepotrestala. Ani hostujúca Suščiková, ale Jamesová síce loptu už získala. Napriek tomu budú mať možnosť hráčky bieloruského tímu naďalej pokračovať v útoku. Štípanová posunula loptu Terriotovej. Lapo nemierila presne, Zónová sa okamžite zorientovala. Slávová, Letková, Škoda. Toto zakončenie Martiny Letkovej, ktoré nebolo úspešné, opäť Štípanová. Mala trošku problém s driblingom, Hana Lapo. Rybálka. James. Za dva bodíky. Predsa len bola úspešná. Jamesová 14 bodov v dnešnom stretnutí. Slámová, Teres Páleníková. Zónová, Smith. Slámová. Ako by sa domáce basketbalistky ponúkali, ktorá bude robiť čo s loptou, ani jedna si nepýtala pohybom prihrávku. Terriot teraz trošku čajky v útlme. Paolo Martiny Letkovej, riadny tímový faul a druhá osobná chyba Letkovej budú znamenať dva trestné hody pre Hanu Lapo. Striedanie na strane čajok, palubovku opúšťajú Páleníková s Letkovou, miesto nich a vracajú späť Kašpárková s Dudášovou. Lapo premenila iba jeden trestný hod. Angie Slamová netrúfla si v tom súboji na Viktóriu. Hasper je pri krátke od Kateřiny Zónovej. Esperová trošku spomalila útočnú akciu hostí. Terriot chvíľočku sa k lopte dostala. Číslom 13 Hana Lapo. V zápäti ďalší faul domácich hráčok. Osobná chyba Dudášovej. Späť na hraciu plochu pôjde Teres Páleníková. Dudášova sa na ne príliš dlho neohriala. Rybálka premieňa jeden trestný hod. Smoky sa tak opäť ujímajú vedenia. Zónová. Slamová. Záverečných 27 sekúnd druhej štvrtiny. Dále Slamová. Teres Páleníková. Nemá ale komu posunúť loptu a čajká sa kráti čas na zakončenie. Slamová to skúsi za 3 bodíky, ale nemierila presne a 12 sekúnd pred koncom druhej časti hry tak získavajú loptu hráčky Smoky Minsk. Martin Pospíšil ešte stihol prestriedať. Jenu Smith nahradila Martina Letková. Štípanová, Hana Lapo, Terriot, ale Rachel Terriot. A úspešné zakončenie Viktorie Asper ukončilo druhú štvrtinu po 20 minútach v Diplomat Arene, teda vedie bieloruský tým Smoky Minsk nad miešťanskými čajkami v pomere 33-30.
Koľko to máš posunuté? Ťažko bolo. Neviem, ale som to neviem, čo robím, kvôli, pracuj si. Už si spokojne, vidím, že si pocelený. Pracuj si, kľud. Thank you.
Tašky už máme pripravené na palubovke. Bieloruský tým v zložení prakticky identickom, v ktorom začínal Teriotová so Suščikovou, James, Stifanovová a s 13. Hanna Lapo, domáce, Slamová, Bartáková, Báleníková, Kašmárková a Smith. Suščiková sa predsa len dotkla lopty. Bartáková, Báleníková, Bartáková. Domácim dnes príliš nevychádza strelba za 3 bodíky a super si je toho veľmi dobre vedomý, preto si pozorne stráži priestor vnútri šestky. Po tom, čo domáce predviedli v úvodnej štvrtine, Teriotová, Suščik, ešte že nemerila presne, Kašmárková, Smith, Bartáková. Báleníková. Paul. Hráčky s číslom 44. Anastázia Suščik. 4 osobné chyby v stretnutí a to by bolo pre Andreja Vauľeva veľmi nepríjemné, keby sa táto jeho rozohrávačka vyfaulovala. Ale domáci basketbalistkám v porovnaní s bieloruskými hráčkami dnes viazne trošku zakončovanie trestných hodov, keď teraz Tereska Páleníková nebola ani raz úspešná, pred ním sa niečo podobné stalo aj Barbore Kašpárkovej. Žemcová vracia loptu Suščikovej. Teriot, Suščik, Teriot, James. Vynikajúco je, odobrala loptu Lenka Bartáková a Tereza Páleníková za 2 body znižuje vedenie supera na rozdiel bodu. Suščik. Je vidieť, že Jamesová pod vlastným košom aj pod tým superovým je platná, ale v momente, keď sa k nemu potrebuje predriblovať, je zraniteľná Stipanovová. No a teraz Jamesová potvrdila to, čo som hovoril, s tou váhou a výškou je veľmi ťažko brániteľná priamo pod košom. Bartáková, Báleníková, Bartáková, Smith. Tak Jenna Smith, podobne ako včera, takmer nič, čo vystreli zo strednej vzdialenosti, je nespadne. Suščik. Paul Terezy Páleníkovej, prvá osobná chyba domácej krídelničky v stretnutí. Tak je nepríjemné potom, čo domáce basketbalistky superovi odobrali loptu a znížili na rozdiel jedného jediného bodu, že neboli úspešné v zakončení. Hanna Lapo, James. Ďalšie 2 body tejto basketbalistky už má na svojom konte 18. Bartáková, Smith a stratená lopta. Jenna Smith pôjde z palubovky. Teriot. Stipanovová. Teriot. James. Vynikajúco. Bartáková. Po koľkýkrát v dnešnom stretnutí táto basketbalistka získala loptu a v zápäti celú akciu aj sama úspešne zakončuje, znižuje na 34-37. Suščik. Stále Anastázia Suščik. James Suščik. Teraz stratila loptu, prerušená hra a domáce basketbalistky budú mať možnosť opäť ukrojiť čosi z vedenia bieloruského Cmoky Minsk. Bartáková. Až
Šparková, Bartáková. Teraz Páleníková stratila tú istotu z úvodných dvoch štvrtí stretnutia, keď z piatich streleckých pokusov 5 premenila. Period. Duščík. Period. Pod košom už je Jamesová. Spoločne z Lapo. James. Štipanová za 3 bodíky, neúspešná, ale super získala opäť loptu. Period. Dobrý nábeh Hany Lapo. Tá si rutinérsky vypýtala faul. Budú z toho 2 trestné hody. A keď niečo superovi v dnešnom stretnutí ide skutočne veľmi dobre, tak je to realizácia práve presných hodov. Uvidíme, ako sa ich zhostí Hana Lapo. Pozrite sa. Lapo nepremenila ani jeden trestný hod, ale loptu získala hostujúca Kate Jamesová. 34-39. Kašparková faulovaná Jamesovou. Ja sa nemýlim, prvá osobná chyba pre Jamesovú stretnutí. Tu strieda Viktoria Hasper s číslom 21. Za dnes trošku zaostáva, aspoň za môjim očakávaním, predsa len po tom, čo predviedla vo svojom úvodnom stretnutí proti Transu Sirenovská u nás dnes rozhodne nie je až taká viditeľná a to, čo som hovoril pred malou chvíľočkou, teraz dokonale potvrdila aj Barbora Kašparková, ktorá po druhýkrát v zápase nepremenila ani jeden z trestných hodov. Period. To je takisto pri meraní síl dvoch rovnocenných superov rozhodne jeden z dôležitých statistických ukazovateľov. Super, prichádza loptu. Treba tak teraz pochváliť predovšetkým Kašparkovú, ktorá nedala pod domácim košom priestor hostujúcej Kataríne Rybalke. Slamová, Bartáková, opäť Slamová. Tak je vidieť, že v tej druhej štvrtine sa čajky hľadajú a útočný faul Barbory Kašparkovej, tretia osobná chyba Kašparkovej, ktorú strieda Ivana Jakubcová s trojkou. Tá má takisto 3 osobné chyby, takže si bude musieť rozhodne dávať pozor. Rybalka. Period. Asper. Mierila presne. Našťastie pre domáci tým sa stihla Teres Páleníková zorientovať včas. Bartáková. Páleníková, Bartáková. Opäť Páleníková proti Štipanovovej. Bartáková. Ani toto neskončilo v obruči a navyše super opäť získala loptu. Ale fantasticky Eti Slamová zabojovala. Podobným spôsobom sme včera videli hrať Barboru Kašparkovú. Ivana Jakubcová vypýtala si faul. Jakubcovej sa zdá sa roztriasli kolená. Ďalšou hráčkou, ktorá nebude 100% istá z trestných hodov a nepremienia dokonca ani jeden. Na Lapo vybojovala loptu Rachel Terriot, ale nerozumela si ani z jednou z dvojice Štipanovová Lapo, teraz Páleníková. Rachel Terriotová získala výhodu, márne sa usmievá
Basketbalové pravidlá sú v tomto nekompromisné. Bartáková. Slamová. Čajky sú akési statické. Ďalší nepresný strelecký pokus. Jakubcová. Slamová. Opäť nepresný strelecký pokus Páleníkovej. Domácim absolútne odišla streľba. Period. Lapo. Robila si priestor cez Jakubcovú. A Viktória Hasper v súboji s Martinou Letkovou bola faulovaná. A postriedaná Kate Jamesovou. Asper, Period, James a dva body. Tak takto sa končí väčšina útočných akcií supera, na konci ktorých stojí Kate Jamesová, Letková, Slamová, Bartáková. Super odskočil Čajka, možná rozdiel 7 bodov. Bartáková nemá komu, Slamová. Slamová koriguje 36-41. Stipanovová, Jamesová. Period. Stipanovová. Výborne, čistým spôsobom zablokovaná. James. Faulovaná Ivanov Jakubcov. A navyše kôž platí s faulom. Štvrtá osobná chyba Jakubcovej v stretnutí. Oddychový čas pre domáci tým. Dve minúty 21 sekúnd pred koncom tretej štvrtiny je vidieť, že Minsk má čoraz viac navrch a prejavuje sa to predovšetkým v podkošových priestoroch, kde domáce basketbalistky majú rozhodne takú menšiu absenciu. Predsa len je vidieť, že dvojica Jakubcová-Smitová nie je vyjadrením dostatočnej kvality oproti ekvivalentu na druhej strane. Podanie hostujúcej Viktórie Hasper a Kate Jamesovej, ktoré rozhodne predvádzajú hru trošku iného levelu. Samozrejme, nemožno vytýka domáce mladúčke hráčke Jakubcovej, ktorá má ešte príliš málo skúseností na to, aby v takomto basketbale tie skúsenosti dokázala zúročiť aj vo svojom hernom prejave. Je to hráčka, ktorá potrebuje dostatok priestoru i času na to, aby tie skúsenosti mala predovšetkým kde nabrať. Na druhej strane otázkou ostáva prínos podaní Jenny Smith. Milionárka je rangu v našom stretnutí. 6 bodíkov, to včerajšom slabúčke 4. A super. Už je na 8 bodoch odskoku od domácich basketbalistiek. A je čoraz sebavedomejší. Slamová. Bartáková. Páleníková, Terez nepremenila ani jednu zo svojich streleckých pokusov za 3 body, ani jednu trojku. Slamová, Jakubcová, Slamová. Ešte, že Slamová má istú ruku. 10. bod Enky Slamovej. Rybalka. Period. Ale stále žijú.
Štipanovová. Perriot. Štipanovová. Perriot. James. Bola príde včas. Ivana Jakubcová. Asper nezakončila úspešne, ale lopta sa dostala k hostujúcej Rybalkovej. Terriot, Asper, Štipanovová za 3 bodíky. Nepríjemne sa zranila hneď trojica hráčok. Lenka Bartáková, Teres Páleníková, hostujúca Rybalková. Myslím, že tam bola. No, kúmili Rybalková alebo Hasperová. Medzi tým Čajky prestriedali Páleníkovú. Nahrádza Katka Zónová. Perriot. Štipanovová si pýta loptu. Perriot. James. A 2 body. Tak nie, tentokrát je to nevyšlo, vyšlo je to až na druhý krát. 38-46 a Kay Jamesová má na svojom konte už 27 bodov. Jakubcová. Bartáková. Jakubcová, Bartáková. Slamová. Super sa nemá kam ponáhľať. 32 sekúnd pred koncom Viktória Hasper. Nechala loptu prejsť mimo hracej plochy. Rachel Terriot. Štipanovová. Hasper Terriot. Štipanovová. Rybalka za 3 body. Bartáková. Záverečný 12 sekúnd tretej štvrtiny, Jakubcová, Slamová. Paul hostujúcej. Vrhenie Štipanovovej. Tretia osobná chyba Štipanovovej. Slamová. Ani z tohto sa dievčatá nebudú tešiť. Na tretiu štvrtinu výrazným spôsobom vyhrali hráčky Smoky Minsk. Domáce basketbalistky v nej zaznamenali veľmi slabúčky. 8 bodov, zatiaľ čo súper ich dokázal zaznamenať 13. Celkovo teda nepadlo veľa bodov, ale ako som avizoval, 27 bodov na strane hostujúcej Kay Jamesovej hovorí jasnou rečou a to je hlavný menovateľ toho, prečo domáce basketbalistky prehrávajú na palubovke Diplomat Areny rozdielom 8 bodov. Thank you.
Tak záverečná štvrtina tohto súboja o víťazstvo v úvodnom turnaji východoeurópskej basketbalovej ligy žien organizovanom domácim tímom Piešťanskými Čajkami. Bližšie k víťazstvu majú zatiaľ hráčky bieloruského Cmokimis, ktoré vyhrávajú v Diplomat Arene rozdielom 8 bodov a už 10 po presnom zakončení hostujúcej Hany Lapo. Jakubcová, Zorová, Bartáková, Slabová. Bartáková, Smith. Ďalší úspešný blok hostujúcej Kate Jamesovej. Sipanová, Smith. Lenka Bartáková, škoda, že to tam nespadlo. Snižuje na 39-48. Zápätí 40-48. Jamesová, Period. Stipanová. Rybalka. Ale nerozumela si so Stipanovovou. Stráca loptu. Andrej Vauľev. Teraz naplno prejavil svoj temperament. Slamová. Zonová, Slamová. Znova všetky hráčky stoja, niekomu prihrať. Kašparková. Bartáková. A u Stipanovovej štvrtá osobná chyba tejto basketbalistky. Jevenia Stipanovová, štvrtá osobná chyba. Stretnutí podobne ako jej kolegyňa Anastázia Suščík. Bartáková, Zonová, Smith, Anič. Slamová. Parková, Slamová, Zonová, Smith. Tak tentokrát sa zadarilo aj žene Smith. 42-48, Period. Stipanovová, Period. Asper, Stipanovová. A prihrávka na Jamesovu neprešla. Zonovej sa jej nepodarilo udržať loptu ešte na hracej ploche. Slamová striedaná Páleníkovou. Ktorý Asper, Rachel Terriot. Lopta pre Barboru Kašparkovú, Lenka Bartáková. Teres Páleníková, Kašparková, Bartáková. Á, škoda toho, ešte, že tam bola Teres Páleníková. Ale treba pochváliť opäť Lenku Bartákovú za nebojacné vniknutie. Škoda tej chybičky, ktorú využila Rachel Terriotová. Suščík. Asi musí dávať pozor, lebo už má 4 osobné chyby. Čajky ale dávajú oveľa lepší pozor teraz na Kate Jamesovú. Zonová. A nie, to nespadlo. Period. Čas ubíja teraz veľmi rýchlo. Čik.
Terriot. Sušvik. Za 3 body to skúša. Žena Smith už neudrží loptu. Ale aspoň sa nedostala ku Kate Jamesovej. Striedanie Martina Letkova spoločne s Dudašovou pôjdu do hry. A z palubovky sa porúča Jenna Smith. S Lenkou Bartákovou. Periodová, Suščík. Suščík za 3 bodíky. Jamesová získala loptu. Nebola úspešná. Zonová. Ale Zonová, po nej Kašpárková. Barbora Kašpárková sa veľmi ťažko zdvíhala z hracej plochy. Jamesová opúšťa hraciu plochu. Zonová bude rozohrávať. Letková, Kašpárková, Dudášová. A končí v náručí hostujúce Viktorie Hasper. Terio. Mace basketbalisti v dnešnom stretnutí vyprodukovali skutočne obrovské množstvo zbytočne stratených vôb. Dudášová. Kašpárková, Zonová. Tereza Páleníková za 3 body. Žajky ešte žijú. 45-48. Tereza s 15 bodmi na strane Čajok. Najlepšou hráčkou sa bodového zisku týka. Stále je to však málo na hostujúcu Kate Jamesovu. Uvidíme, čo sa domácim basketbalistkám v záverečnej 6-minútovke podarí niečo podobné, ako predviedli vo včerajšom súboji proti týmu Optrans Sirenos Kaunas. Prichádzajú na hraciu plochu v nezmenenom zložení, rovnako ako súper. Jediný rozdiel je, že Jamesová opäť pridáva ďalšie 2 body. 45-50. Teraz Páleníková, Zonová, Dudášová. Páleníková, Dudášová, Dudášová a Kašpárková cez hostujúci Viktoriu Hasper, loptu nezíská, Terriot, dále Rachel Terriot. Hasper, po nej Rybalka. Kate Jamesovu. A technická chyba udelená domácemu týmu. Tak
už hrajú aj emócie. Trestné hody pre Jamesovu. Jamesovi očividne jedno, ako naladené je publiku v Diplomat Arene. Táto tam hádže ako zemiaky do pivnice. 31 bodov, neuveriteľné. Pre bieloruský tým. Suščík. Ale Suščík. Asper. Suščík. Period. Teraz je to pretláčanie sa Smithovej s Jamesovou. Ďalšie dva bodíky. Hostujúce hráčky. Slamová. Teres Páleníková. Slamová. Smith. Ďalšia takmer strácená lopta. Jenna Smith. Period. Ktorý Asper nedosiahla na loptu. Martáková strieda Kateřinu Zonovu. Slamová. Slamová, Jenna Smith, Dara Kašparková, Smith, predsa len teraz dokázala zakončiť bráňacu Jamesovu, 49-55, 6 bodov je stále dosť v basketbale a Cmoky má všetko ideálne rozohrané vo svoj prospech. Vidíme, či sa Čajkám ešte podarí dostať sa na dostrel. Škoda tej technickej chyby, ktorá bola udelená domácej lavičke za protesty Martina Pospíšila, ale pochopiteľne tomu rozumiem v tej situácii, v ktorej bol odpískaný faul na hostujúci Jamesovú. Faul tam zrejme videla len rozhodkyňa Ksenia Romanovič. Tá zrovna nie je príliš priateľsky naladená domácemu týmu. Bolo viditeľné aj vo včerajšom stretnutí Čajok proti Optransu Sirenos Kaunas. Dôležité bude, aby sa domácim hráčkám podarilo ubrániť nasledujúcu útočnú akciu súpera. To bude moment, od ktorého sa bude odrážať všetko ostatné. Pokiaľ súper bude úspešný, už to budú mať domáce basketbalistky v tých postavajúcich 3 minútkach. Veľmi, veľmi náročné. Suščík, period. Suščík, Asper, Rybalka. Asper, Suščík. Period. Za 3 bodíky. Jenna Smith tam nedala priestor hostujúcej Jamesovej. Martáková. Smith. Za 3 body. Tak odvolávam, čo som dnes povedal o Jenne
aj Konče a teraz predviedla, že ten basketbal ešte stále vie napriek tomu handicapu. Teraz faul Terky Páleníkovej na hostujúcu Anastáziu Suščík. Nemierila presne Jenna Smith, opäť výborne. Benji Slamová. Smith. Tak. Barbora Kašpárková. Podbára, je to tam. 54-55. Jeden jediný bodík a Čajky žijú. Suščík. Stále Suščík. Pospíšil sa hnevá. Ďalší faul hostujúcej hráčky Viktória Asper. Tak napokon predsa len domáce basketbalistky získavajú loptu. Tak mal som pocit na chvíľočku, že je tréner Miska Andrej Valdev. Pri tom, ako sa vracala na striedačku jeho hráčka Anastázia Suščík, že ju snáď roztrhá. Nestalo sa Slamová, ale nemá komu dať. Bára Kašpárková, pod Bára, škoda. Rybalka tam bola skôr, Teriot. Dále Rachel Teriot. Asper. Tak je to boj, vážení diváci, je to boj, škoda, že to tam spadlo, Viktorie Asper. Martáková, Slamová. Kašpárková tam knockoutovala Viktoriu Asper. Osobná chyba pre Barboru Kašpárkovú. Katka Zónová tam pôjde za stavu 54-57, minútu 19 sekúnd pred koncom tohto súboja. To bol tvrdý knockout od Bary Kašpárkovej, ktorá poslala na palubovku Viktóriu Asper. Asperová opúšťa hraciu plochu. Viditeľne otrasená. Dúfajme, že bude v poriadku. Tak to všetko hovorí zatiaľ prospech hráčov bieloruského Smoky Minsk. Ale domáce hráčky budú určite bojovať až do konca. Bartáková proti Teriotovej. Prvá osobná chyba pre Lenku Bartákovú. Teriot. Rybalka, Teriot, dáva Rachel Teriot. Asper, tak zdá sa, že s Asperovou to nebolo až také vážne. Rybalka a super nezakončí, ale aspoň ušetril nejaké minúty. 53 sekúnd majú domáce basketbalistky na to, aby dokonali malý zázrak v Diplomat aréne. Aby dokázali vymazať vedenie súpera, ktoré je aktuálne trojbodové, 54-57. A oddychový čas si zobral Martin Pospíšil. Thank you.
záverečných 53 sekúnd a 90 tohto súboja o prvenstvo turnaj východoeurópskej basketbalovej extraligy žien uskutočneno na palubovke domáceho tímu. Terezia Páleníková, Dajka mu ubieha čas, Lenka Bartáková, Páleníková, Bartáková, je to tam! Neuveriteľné, 57-57! Ale loptu majú hráčky bieloruského tímu, Stipanová, Teriok, 27 sekúnd do konca, stále Rachel Teriok, Jamesová, Asper a faul pri zakončení. Jeden sekúnd pred koncom, dva trestné hody pre Viktóriu Asper. Viktória Asper premieňa oba trestné hody. Opäť teda posúva vedenie na stranu bieloruského tímu. A ďalší oddychový čas pre domáci tím, 21 sekúnd pred koncom stretnutia. Dráma ako remeň. Uvidíme, kto sa na jej konci bude tešiť z víťazstva. Domáce basketbalisti to budú mať veľmi, veľmi náročné. Ktorá sa pokusí o zázrak, Jenna Smith, Baraka Šparková, Lenka Bartáková, Angie Slámová a Teres Páleníková. Bartáková, Kašparková. Smithová, je to tam! Kurs faulo, 59-59, neuveriteľný! A Jenna Smith bude mať v dispozícii ešte jeden trestný hod. Musí ho však premeniť, aby sa Čajky ujali vedenia. Opäť uchmatli vedenie na svoju stranu a pokiaľ toto družstvo niečo má, tak je to rozhodne charakter a v tomto stretnutí to opäť potvrdilo. Klobúk dolu pred domácimi basketbalistkami, že ani za zdanlivo strateného stavu v záverečnej časti hry nezložili zbrane. Bojovali až do záverečných sekúnd a bez ohľadu na to, ako tento duel dnes dopadne, obrovské absolutórium pred všetkými Čajkami, ktoré dnes do tohto stretnutia zasiahli.
pochopiteľne super sa bude tlačiť čo najskôr dopredu v neprospech domáceho týmu. Hovorí fakt, že Čajky majú na svojom konte už 5 tímových faulov, to znamená, budú si musieť dávať pozor, aby neurobili ďalší, nedarovali superovi ľahkú streleckú pozíciu, prípadne aby sa hostujúca Jamesová, ktorá pôjde na palubovku, je to tá, ktorá pôjde na palubovku, nedostala k lopte, pretože to by bolo veľmi, veľmi náročné pre Čajky, aby takúto situáciu ustáli. 8 sekúnd boja o prvenstvo. Vynikajúco Lenka Bartáková. Tichvanovová si pýta loptu. Period. Period sa tlačí do zakončenia. Výborne Jenna Smith, skvele. Hoci súper ostane pri lopte. Dokonca súboja ostávajú len 8 desatín sekundy. 8 desatín sekundy. Jamesová, súboj sa končí. To je neuveriteľné, Čajky po... Čajky porážajú tým Smoky Minsk rozdielom jedného jediného bodu 60-59, nevydaný obrat domáceho týmu. Klobúk dole pred všetkými basketbalistami, ktoré dnes do súboja zasiahli.